Vidíte manželské páry, chlapi, toto je tá správna chvíľa, chyťte vaše manželky za ruky a povedzte: ďakujem ti za všetko, ty si môj poklad, ty si môj aniel, ja sa polepším, možno, ale naozaj dámy, toto, čo my chlapi vám vieme sľúbiť, to vám nikto nevie splniť. To je manželka či frajerka? Manželka, dobre, tak je to v poriadku, ja robím srandy. Priatelia, ja som veľmi rád, že naozaj, pretože aj my chlapi často sa musíme vám ospravedlniť, pretože to teplo do domovov a tú lásku dokáže dať iba dobrá a milujúca žena. Tak dievčatá, pre vás krásna skladbička, chlapi, vy to spievajte: Ty si moja jediná. Povysávam radšej sám, že hleničíš radšej nerieš, veď opraté už aj tak mám. Upečiem si chutný krmeš, ku káve sladké mám, nebať sa však ráno nesmieš, že do práce utekám. Ručky chlapi, hej! Ty si moja jediná, čo s tebou robiť mám, všetko robím sám. Ty si moja jediná, všetko si robím sám, na čo ťa mám. Rúčky, rúčky. Priateľkami, keď sa stretneš, ja doma radšej ostávam. A keď zas nad ránom príde